No pa, Sia Šimon, vítam na znovu videa. A dneska som na serveroch. Asi ste nevedeli, že hrám servery, ale ja ich vážne hrávam. Takže dneska, a viete, ktorá je moja najobľúbenejšia hra? Tento sneliak. Počkaj, kde je ten sneliak? Tu je. Ale ja ešte neviem bojovať, takže ja väčšinou bojové hry nehrávam, ale hrávam malokrát. Najmenej ich hrávam, veru. Bojové hry hrávam najmenej. Skoro už vôbec. Lebo ja furt hrám len toho sneliaka. A keď to je to, že na vás keď na vás spadne ten sneliak, vy teraz to uvidíte, ak tá hra pôjde. Teraz to uvidíte. Takže počkám a uvidíte. Netrvá na to, že vy to uvidíte. Takže, ale poďme na to aj to pri tom. Že to je znamená to, že si jak musím to koho trafí si jak, ale ne, na to my máme ešte čas, že on sa nemôže hýbať do 10 sekúnd a ten hráč, on je proste snehuliak. A musí na, a keď, on má takú gulu a keď ju hodí na nás, tak sme sneholiaci s ním a to je čas. A keď všetci pôjdu snehuliaky a stihneme to, jak vidíte tu, už sú 3 minúty a 14 sekúnd, takže jak vidíte, aha, videl som snehuliak. My len dva sme snehulci. A potom, jak viete, a potom keď ešte stále budú ostávať survivalovia, keď prejde ten čas, tak vyhrajú survivalovia. Survivalovia sú v zelenom obleku. Tí veru sú v zelenom. To trafíme pekne. Ten. Škoda, že sa nenachytal. Škoda. Škoda, že sa nenachytal. Škoda, som tu gulu chcel nahodiť. Sa na to naskočia, nevadí. Že tá gula sa nám počasie vráti späť. Aha, ešte taká pestička pôjde. Vlastne ja poznám, ale príde mi trocha taká divná, že bú, du, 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 du. Ale väčšina sa stáva to, že túto pod hasičským, no to je, že je to hasičské, hasičské, to je vlastne toto. Tak, no pod tým počkaj. Aha, on ho naháňa. Kámo. On by sme ho netrafili. Jak sa snažím. Jaká hračka. Ale sa odpojila. To je mi pravda. Takže zbýva nám len jeden hráč. Minútu až 36 sekúnd. Ale je len jeden hráč, že survival. On je taký dobrý. Veď ukážte, ja ho trafím. Kde je ten survival. Dobre, to je snowman. Toto nehačeme. Ja som bol s neliakom ako prvý, že ma trafil, trafil ma ako prvého a s neliakom som, že originálne som bol ako druhý. Áno. Mňa ako prvého trafil. Ani neviem, jak sa mu to asi podarilo. Že ho trafili, že všetci vyhrali. To už viete asi, jak tá hra pokračuje. A vám sa dám ešte takú skoku, keď ste survivali pred tými snehuliakmi. Tak, že taká skoka. A to je, ale takú skoku, počkaj, musím nájsť takú niekde malú dierku. Akú, kde sa môžem skovať. Kde to, takúže taký malinký otvorík, myslím, že skúsim nájsť. A keď to nájdem, tak vám o tom poviem. A napríklad sem môžete ísť, ale tam mám tu sa všimnú hráči. Takže keby, že môžete ísť, akože túto je malá skoka. A ja viem, že nás tu môžu nájsť, akože že ste tam, ale že si čupnúť, lebo keď si čupnete, tak náš name tag, ako všetci radši na sebe, tak není vidieť. Že ja som raz videl, že nejaký rad si čupol a nebolo vidieť jeho meno. Čože, ja som bol posledný.
Ten survival a hráči ma nevedeli chytiť, ja som bol posledný survival. Bucha to bzučí. Takže ja sa na to teším, keď teraz začne. No pekne. Snehuliačik ide. Pekne, poď. Počkaj, ja pozná takú vec, že na ju takto už takto pôjdem. Ale je lepšie už utiecť, lebo čo, že môže byť na pozore. Dobre, už môže ísť, lebo vždy je to tak, ale lepšie je ostať hore. Že ona môže ísť dole. Ona môže ísť dole. Proste. Ona môže ísť dole. A keď pôjde dole, keď ju uvidím a pôjde dole, tak ja hneď pôjdem zase naspäť nahor. Viem, že to nie je úplne najlepší plán. Ale tak čo sa dá robiť? Ale už máme dvoch snowmanov. Dvoch snehuliakov. Výbušnina! Napríklad, keď tá snehuliačka... Jak som išiel a hodil som to po ňu. A chudák. Chudák. Už obidva snowmanovia sú dole, takže treba rýchlo utiecť. Lepšie. Aby nás nikto nevidel. Neviem, či je to dobrá schovka. Toto sa môže sklátať veľa, ale rýchlo, lepšie byť čupnutý. Budem tam a čupnutý. Budem tam a čupnutý. Dúfam, že nás to nie to nájde, že ma tu nikto nenájde vlastne nás. Počkaj, keď sa idem, len si idem odskočiť. Niečo tú chvíľku, potom budem byť na pozore. No. Mne si to aj predlo, štidím ti dajte, ale vy nechcete čakať. A boj do svojich, mne si to predlišie. Dobre, ďalšie. A keď si to prečkali, tak vás chválim, že môže byť to aj nejaká cena, že ste sa skúsili prečkať, ale nie je to za všetko. Takže nikto ma tu nedal. Lepšie je byť tuto skovaný. To je skvelé. To je skvelé byť tuto, to je skvelá schovka. Kamo, to je mám zlú správu, že ešte to ide zhora dole. Lebo kým ja dotrnkne, to horšie. Kamo. Už len 50 sekúnd, veď ja to dám. Kámo, ja to dám. Kúknem sa len. Ešte kto, kde je. Snowmanovia, okamžite rýchlo. Fajn, nikto ma nevidí. Ojoj. Kámo, ten snowman ide po mne. Doprká som snowman. Ja preto prehrajem, škoda. Ona tá hráčka sem práve išla. Mal som ísť potom späť, keď sem išla. Mal som ich späť potom. Pravda, že ja viem, ona prehrám. Ja prehrám. Víte, ako byť vyzerá, keď prehrám, uvidíte. Ale keď ti neprehrám a vyhrám, tak vám to poviem. Takže, uvidíme. Takže, jak vidíte, prehral som tak, že na... A ja som akože tento snovek. Dobre, play again. No to sa zadalo, proto som jak... Ja tu minihru chcem zahrať. Tá minihra ma strašne baví. No, teraz to vidíme. Koho trafí snehuliak? Snehuliačik ide, snehuliak. To je na ňu takto, že ako žurička. Dobre, Riko, už je lepšie ísť, lebo... Bojem... Najzrej takto okabátim. A teraz idem dole.
tak to som mu okabátil. Áno, tak to som mu okabátil. Kamo, ona ide dole a... Ide dole! Tak ukážete nahor. To je nedobrý plán chodiť. Ona ide dole. Ona už je dole. Sakra. Dobre, hore sme v bezpečí a hore je, je to tu bezpečné. Že ona je teraz dole. Ajaj, už ide zase hore. Ja idem zase dole. Už je zase hore. Kamu? Lenže zase už je hore. Kamu? Ona... Ajaj, lepšie je z hore. Dole není byť dobre teraz. Išla dole. Tá hračka išla dole. Kamo, ale ja potom nechcem byť snowman. Kamo. To veru není dobre. Není čo? Kamo, lepšie ani chodiť dole. Dobre, ona už ide hore. Ale dá sa to stať. A ona už je zase dole. Takže necháme to tak. Teraz. Kamo, my si môžeme založiť takú skupinu. Budeme taká skupina hráčovská, ale... Aha, dobre, ja už som si myslel. Kámo, už ideme. Čakaj, že tu není, že také hasič. Že to není na tam. Kámo, to si, to sme skvelé. Kopili. Rýchlo. Všetci tam sme. To není úplne... Nie najlepšie, ani najhoršie. Ale lepšie je ísť... Oni sme, my sme tam vlastne. Aha, my sme tam. Tam to sme ukrytli. Fajn. Fajn, že už není hore. Ani neviem, či je hore. Čiže ja nevidím jej cedulku. To není dobré. Že nevidím jej cedulku, lebo... A kúkajte, čo viem. A že také... A... Čakaj, ale ja ešte niečo... Oj, asi to som nechcel. Počkať, zastavil som video. Aha, nie, nie. Dobre, nie, zastavil len tak. Počkajte. Počkaj, ja si len dám... Teraz vám to ukážem. A počkajte, a teraz. Tak to viem, ja mám také... Akože, ahoj. Počkajte. Alebo takéto flajakňam, vyhrali sme. Pane, tá hračka bola dobre, taká, ona prehrala. Ja sa viem akože robiť nič, akože o tej hry nie som. Čo to mal? Dobre, keď už vedie, že u tej hry som. Ako keby. Aha. Škoda, asi nejaké nie som. Tak dáme aj tíriť. Nie, nie, nebudeme to vôbec robiť. Kúpim sa, kedy je to dlhé to video. 16 minút. To nie je zase také špatné, ale... Dúfam, že to dáme. Že sa to podarí. Kamo. Dobre, dve bloky. To je skvelé. To je skvelá skúka. Tak, nevyzerá byť úplne skvelá. Ale naozaj môže byť skvelá. Napríklad, čo som chcel robiť pre ne, že hráč pôjde. A nie, on ma uvidí tuto. Že keď pôjde, tak on ma aj tak uvidí. On ma uvidí toho. A jak vidíte,
A viete, jak som sa zmenil, že mám takú malinkú veľkosť? Keď ste si mysleli, že mám normálnu veľkosť, tak to není pravda. Očkaj. Ale ja mám takú menšiu. To si zase menšiu veľkosť za túto. A aj si môžem dať šatňa. A tuto má všetky svoje postavy. Kam? Áno, ale... Lea, už je také... Ale musím vám niečo povedať, tá hračka je stále snehuje. Jak? Tak to je také divné. Škoda, nemusel som to zvám, som to nehať pre nejakého toho survivalu. Ani aj step, ten bol tiež. Aha, nie, nebol vlastne, som si myslel. Tak som zavolal, že mi to dá nejaký item. Kamožu ma... Takže ideme na speed. Jej. Viem, trocha sa to nenačítalo, keď to nebolo vidieť. Áno, mne sa to len nenačítalo. Ale keď vy ste to videli, ale u vás, že sa to načítalo, tak... Ale ja som tie čižmy, že step. Ale ten nadpis som nevidel. Neviem, ak to ste boli na tom vy, ale dúfam, že dobre. Alebo aj ja som na to dobre. Sumon. Áno, tento meč je najlepší. Tak sem zase som na to išiel. Ale ináč, že keď som s ním liak a trefí na mňa nejaký hráč, tak je to najhoršie. Počkaj, ja si to si daj pojdem. Ty radši... Kámo, ona... Už viem. Je tam meč. Sundet Elsa. Smaj. Ona je mimo. Ja som ju dal meč. Takže ona sa vlastne netreba báť. Že tá hračka je proste mimo. Tá hračka je mimo. Ona je vážne mimo. Kámo. Fajn. Počkaj, chcem ju vidieť. Rýchlo, rýchlo, musím to stínuť. Chcem ju vidieť, škoda, chcel som... Čímko, tu máš čaj? Dobre, chcel som ísť zase za ňou a vidieť, co bych, že jak prehrá. Tak ten snehuli, ak sa zase stane, tak... Takže teší, ide ďalšia hra. Sa na to teší. Kamory. Dievča, ja skúsim. Pre mňa je to zbytočné toto robiť, ale môže by to už ísť na posmieva. Kámo, ja nie je to dobrý plán chodí na to vajčko, lebo tento chodí. Pretože môžem ho trafiť. Dá sa to. Ja viem, on pôjde dole. Kámo, ja viem, on na mňa čaká. On ma chce okabátiť. A to sa mu len tak nepodarí. Abo to je ďalší hráč. Budem sa robiť ako, že idem k nemu. Budem sa len robiť, ale ja nepôjdem po rebríku. Kamo, ja to skúsim. Kamo, škoda. Kamo, ja som ho chytil. Kamo, skvelé. Bolo to také ľahké ho chytiť. Je nás 4 snehuliakov a 4 preživlých ako survival. Tých je survivaloch je 4, takže je to teraz vyrovnané. Snehuliakov je 4 a je survivalov je 4, takže je to vyrovnané. A dobre, teraz som to dobre povedal, vynormálne. A zase zle. I normálne. Takže je to také... Ja to neviem tak dobre povedať, že... Speed, počujem. Aha, už viem prečo, lebo ja som snehuliak. Už viem, ja som zabudol, myslel som si, že som preživší. Ja som to ťukol s jazykom. A teraz... Ale len keď sa vám páči video, len keď chcete mi dať like, len keď chcete,
Nemusíte mi dať like, ale keď chcete, tak keď mi chcete dať like, tak skúste to stlačiť s jazykom, že ja som to pravda, že tiež stlačil s jazykom. Vidíte, mne sa to podarilo, tak len ten postav, a ja teraz to stlačím a s jazykom a. Ja ináč hrám na Playko, asi to viete, ale to sa, ojoj, on pôjde pre meč a chytí ma. Rýchlo, musím len do neho utec, on mi dá poison. Kamo, ten náš mi dá poison. Kamo, jen. Kamo, to sa ti nepodarilo. Jemu sa to veru nepodarás. Kamo, ja som ho do neho proste utekal. Zasaj, je to trocha divné, že ste ju nejak... Ajaj. Kamo, ja sa toho hráča bojím, že on má ten meč. On má ten meč. Kamo, ten hráč proste išiel za mnou. Hráč nejaký. Rýchle, a z nej som len na pozore. Kamož. Ja viem. On sa mi schováva. Zomreli sme. Túto hru sme prehrali, ale nebojte sa. Túto asi už vyhrajeme. Neviem. Nemusíme ju vyhrať, ale môžeme. Ja si myslím, že túto už vyhrajeme. A že potom ďalšiu na budúcu zase nevyhrajeme, ďalšiu vyhrajeme. Ja si myslím, že za to tak bude striedať. Áno, ako keby. Ja, aha, to je Vomamal, to je nejaký hráč, ktorý sa volá, že Vomamal. Počka, my sme tu traja? Aha, ešte táto hráčka. Nejaký Vomamal. Vomamal. My tu čakáme. Chámo, a jak dlho to video je? 22 minút a 27 sekúnd. Prepáčte, to by bolo asi na dneska všetko. A posieším sa s nami s vami lúči. A ahoj! Posieším sa s vami lúči.